Je v tomto živote veľmi dôležité vážiť si jeden druhého, vážiť si ľudský život a mať úctu jeden k druhému. Netreba odplácať zlo za zle, snažiť sa milovať tých, čo nám nejakým spôsobom ublížili. Nedajte sa oklamať zlom, ktoré sa skrýva za dobro. Lebo často sa stáva, že ľudia nedokážu rozoznať, čo je dobré a čo zase zlé. Ak ty neustále niekoho ohováraš či osočuješ, ak neustále niekoho pred inými zhadzuješ, či voči nemu intriguješ, to určite dobre nie je. A nesnaž sa to ospravedlniť tým, že je to spravodlivé. Lebo to od dobra a spravodlivosti má veľmi ďaleko. Nerobte zle niekomu, kto sa voči vám nejako neprevinil. Lebo za každý zlý skutok, ktorý vykonáš voči svojmu blížnemu, sa budeš pred Pánom zodpovedať. A nemyslí si, že budeš ospravedlnený len preto, že sa modlíš, že veríš v Ježiša Krista. Lebo aj farizeji sa modlili a verili v Boha, ale robili opak toho, čo by robiť mali. Lebo pýcha sa dostala do ich srdc a mali radšej bohatstvo než spravodlivosť. A to je hriech. Amen.